Takže čaute chlapci, dneska sa tu derieme, lebo to tu preskúmávame tak trochu. A tu pozdrav do videa. Čaute chlapci. Ešte to tam ideme obzrieť, má tu tam. A tu je dáka ona. Matúš, poď sem, Micho, poď sem. Matúš, poď. Nejdem. Takže z dnešného videa to bude všetko a v nabudúcom videu sa pôjdeme pozrieť do ich bunkra, dovnútra. Takže môžete sa tešiť do ďalšieho videa a čau čau.